keď sme spolu. Keď rodina sadá k stolu. Mama, oco, detičky, detkovia aj babičky. Dnes slávime 3. adventnú nedeľu, nazývanú tiež nedeľu radosti a priateľstva. Preto si spomeňme všetci na svojich blízkych, ale aj priateľov, ktorých nevídame tak často. Dnešnú adventnú nedeľu sme vám prišli s folklórnym súborom Jánošík spríjemniť vinčami a koledami. Podľa starých zvykov 3. adventnú sviecu zapaľuje v rodine matka. A preto mi dovolte privítať mámu nášho mesta, primátorku Dášu Vojsovičovú, aby sa ujala tohto aktu a zapálila nám všetkým 3. adventné svetlo. Príjemné nedeľné popoludne, podvečer. Vítajte všetci, malí, veľkí, ktorí ste odišli od povinností doma. Určite ich máte práve rozrobené, či pečenie, či upratovanie. A prišli ste tu zapaliť s nami 3. adventnú sviečku. Ďakujem za krásny úvod pani Oravcovej a folklórnemu súboru Jánošík. Veľmi sa teším, že opäť sú tu s nami. Začíname 3. advent, kedy povieme si, že ešte týždeň, alebo len týždeň, podľa toho, kto ako je nastavený. Určite všetci budeme rýchlo dobiehať veci od piatku, aby sme na nedeľu pripravili pre našich blízkych všetko pekné, príjemné, aby sme si tie sviatky užili. Ale ja vás všetkých z tejto 3. adventnej sviečky poprosím, aby sme nezabudli na to, čo je zadarmo. A to je úsmev, láska a ľudskosť. Nezabudnime na tých, čo možno nebudú s nami, možno budú sami. Pozrieme kolo seba a spríjemníme im práve či už tento adventný čas, alebo práve čas Vianoc. No a poďme rozsvietiť teda to svetlo. Ja som si vybrala 2 pomocničky. Kde mám tie pomocničky? Olivka, idete? No tak poďte. Ďakujem. A ja veľmi pekne ďakujem mojim pomocníčkam a teraz poprosím folklórny súbor Jánošík, aby nám svojim vystúpením spríjemnili tento čas a krásne chvíle. Ďakujem veľmi pekne. Yeah.
ja vám vinšujem na túto svatú viliu, že by ste mali pokope celú familiu. Najšie vám doma ľahko dýcha, že by bol zaplacený plyn i elektrika. Plný mrazák masa v ledničke, kolbásy, že vyše eura zvyšovali i ženom na vlasy. I chlopom na pivko malú šlivovičku, že by furt ľubeli svoju polovičku. Že by ste na výplaty nešpívali žalmy, ale chodzili na dovolenky, kde rošnú len palmy. Ešte vám vinšujem, jak znám po svojemu, ustupce k hlubšemu, pomôžce slabšemu. Toto všetko a ešte vecej vám vinšujeme. Vinšujem vám nový rok, požehnania na každý krok, do práce zdravíčka a na stôl chlebíčka, do duše milosti, do srdca radosti. Pokoj nech prebýva a láska nech s vami spočíva. Aquí je to
Vinčujú na tú svatú Viliu, že by ste mali život samú pasiu. Liem šťastie, zdravie, potešenie, na poli úrodu, v ženi veľa plodu, v komore kapustu, obiscu pohodu. Že by vám kuň, husky, statok rošli na užitok, dzeci na radosť a pracelia vám boli na pomoc a potešenie. Nakoniec vám vinčujú šmelo a vešelo, že by še vám u živoce vše dobre vodilo. Že byš s vami rodzina sušedzi, že by še s vami rodzina sušedzi nevadzili, ale šumne v pohodze žili. Naj vás všetké ľudze v počlivosti majú a po šmerci, že by ste še u nebe andelami radovali. To vám vinčujú, to vám, Pane Bože, daj. Pred poslednou koledou, ktorú si všetci zaspievame, dúfam, spoločne, aj s prskavkami, mi dovolte v mene členov folklórneho súboru Jánošík vám popriať krásne, pohodové a požehnané vianočné sviatky. Plné zábavy, oddychu v kruhu najbližších. Ďakujeme, že ste dnešný sviatočný deň prišli stráviť spolu s nami. Ďakujeme, no a teraz najobľúbenejšia koleda sveta.